Pozdravujem, milí poslucháči môjho facebookového konta. Máme tu tesne po vysielaní v Slobodnom vysielači v literárnej čajovni v našej rozhlasovej relácii. Máme tu hostku Marcelu Gaľovú, ktorá napísala takúto zaujímavú knihu Alternatíva. Tu si môžete kúpiť v rôznych knihkupectvách. Povedzte nám, o čom je táto kniha, čo je nosná časť tejto knihy a čo prípadne ďalšie píšete. Najlepšie bude, najlepšie prezentujem svoju knihu slovami Karola Jaška, ktorý aj recenzoval moju knihu, za čo som mu veľmi vďačná a čo naozaj vystihujú moju tvorbu alebo podstatu, o čom išlo. Takže to, ak dovolíte, prečítam. Nerad porovnávam, ale ide o špionážny thriller, ktorý by zniesol pripodobnenie k Jamesovi Bondovi. Aj autorka využila moderné technológie, ktoré pokojne môžu byť realitou, ale zaváňujú troškou fikcie, tak ako rôzne vychytávky v slávnom agentovi 007. Čo samozrejme nie je chyba, ide o príbeh, románové dielo, nie historický traktát. Ak to navyše autor umne pospája, myslí na motivačnú stránku a najmä potrebnú mieru uveriteľnosti, tak je to v poriadku. Našťastie na to autorka myslela. Takže áno, môjim zámerom bolo napísať ľahké, zábavné, možno trošku motivačné, možno trochu vtipné, trošku dynamické dielo, ktoré sa naozaj podobá Jamesovi Bondovi a takýmto akčným thrillerom. Keď si to čitateľ číta, tak mnohí mi teda ako spätná väzba prišla, že im to pripadá ako scénár nejakého dobrého akčného filmu. Tak áno, toto bol môj zámer. Taká oddychovka, akčná. Ďakujeme, tešíme sa na túto knihu. A kedy bude ďalšia, ktorú píšete? Kedy vyjde? To sa ešte neodvážim tipnúť, kedy vyjde. Veľmi dúfam, že budúci rok, pretože teraz už je pred dokončením. No ale to redigovanie toho rukopisu ešte chvíľočku trvá. Z predošlej knihy mám skúsenosť, že to trvá rok. Tak dúfam, že už v budúcom roku sa to dostane medzi čitateľov. Ďakujem veľmi pekne aj za účasť v Slobodnom vysielači. Ďakujem aj ja.